Pokračujeme ďalej. Karinka je pripravená s novou témou. Andrejka, ďakujeme za slovo a možno teda opäť niekomu pomôžeme vyriešiť vážny problém, pretože dnes sa budeme s pani Máriou Pastorkovou, dobrý deň, rozprávať o tom, ako sa dá vyriešiť vypadávanie vlasov, ktoré je spôsobené vážnymi ochoreniami. Čiže čo máme na mysli? Je to vypadávanie vlasov zapríčinené akými diagnózami napríklad? Môže to byť rôzne. Môže to byť od genetickej predispozície, po chemoterapiách, prípadne špeciálne ochorenie, ako je alopecia. Mm-hmm. Čiže všetci tí, ktorí majú problém s vypadávaním vlasov, alebo že majú veľmi riedke vlasy na temene hlavy, tak toto je taká špeciálna metóda, ktorou sa to dá vyriešiť. Áno, toto je jedna z mnohých metód, ktorú si dnes teda predstavíme. Je trvácna? Čo sa týka trvácnosti, trvácna je. Keď raz si to nejaká dáma dá, môže to mať na celý život. Ale samozrejme chce to nejakú starostlivosť, mm-hmm, a chce to pravidelné návštevy, aby sa tá sieťka špeciálne upravovala. Dobre, už sme spomenuli slovičko sieťka, ale ja si myslím, že bude ideálne, keď sa na to budeme celé pozerať. Takže ja by som poprosila režiu o ilustračné zábery a pani pastorkovú o to, aby nám ich komentovala. Takže čo tomu prebieha samotnému teda úkonu? Ideálne je, keď klientka príde najskôr na takú všeobecnú nezáväznú konzultáciu, kde vlastne kaderníčka pozrie, aký je problém, ako veľmi sú tie vlásky vypadané. Zvolí sa vhodná veľkosť tej sieťky, samozrejme dôležitý je odtieň tej sieťky. Oni sa vyrábajú naozaj špeciálne aj melírované, aby to vyzeralo veľmi prirodzene. Keď sa zvolí dĺžka, proste farba, tak sa sieťka objedná a daná dáma môže prísť na aplikáciu. Uh-huh. Ako aplikácia prebieha? Je to celkom... Mala by byť možno ukončená liečba, a keď už chcem niečo takéto Áno, v prípade, že to je prebieha nejaká chemoterapia, nie je to vhodné. Čiže sú to pacienti po liečbe. Chemoterapii napríklad, dobre. Čiže pacientka príde a vidíme teda, že sa aplikuje. Akým spôsobom? Čo sa to používa? Aká je to metóda? Na tej sieťke sú našité vlastne práve živé vlasy. Tá sieťka je vzdušná, má medzi tými nadpojaniami také oka, cez ktoré sa prevlečú vlastné vlasy tej klientky, aby to bolo čo najprirodzenejšie. Čiže k tej sieťke, kde sú tie vlásky, tam sa ešte prevlečú tie vlastné. Čiže sa zmiešajú tie vlasy, čo sú na hlave, s tými, čo sú na tej sieťke. Takže to je veľmi prirodzené. Je potrebné tam urobiť spoje, aby tá sieťka pevne držala. Čiže je vhodné to, tú sieťka sa nedáva dole, klientka má stále na hlave, môže v nej robiť akékoľvek športy alebo akúkoľvek aktivitu. Tým, že je tá vzdušná, tak sa nepotia tam vlasy, nie je v nej horúco. Mm-hmm. Čiže tá daná dáma je po aplikovaní tej sieťky neobmedzená a je to prirodzené, pretože sa tie vlasy ako keby, nechcem povedať, že zmiešajú, ale asi je toto najsprávnejšie slovičko, že sa zmiešajú s tými našimi vlastnými vlasmi. Presne tak. Tak to funguje. On tam aj uvidí, ako ona bude prevliekať, keď upevní vlastne po obvode tej sieťky. Je také vlákienko tenké, ktoré ona upevní k tým vlastným vláskom a cez tie oka tej sieťky sa vlastne prevlečú tie vlastné vlasy jej. Uh-huh. A tá sieťka môže mať rôzny priemer alebo rozmer podľa toho, aký ja mám problém, že ak teda je chýbajúce vlasy na celom temene, tak je určite väčšie, ako keď mám nejaké alopeciové vypadané menšie kúsky. Sú lokálne, niekedy sú iba lokálne vypadané, že sú také plešinky. Áno. Dá sa urobiť špeciálna sieťka priamo na klientku. Áno, čiže sa to vymeriava, zakresluje a špeciálne sa to vyrába. Áno, čiže rôzne aj na viacerých častiach hlavy sa môže takáto sieťka aplikovať. Ak teda mám alopeciu postihnuté viaceré, napríklad obyčajne teda býva, viem, že jedno miestečko, ale ak mám napríklad dve, môžem mať súčasne aj dve takéto sieťky? Stačí úplne jedna. Samozrejme, pretože keď sa upevníme na to temeno, tak tie vlásky splynú dole s vašimi vlastnými. Čiže štandardne sa stáva, že pri alopecii sú možno aj 2-3 flaky. Áno. Úplne jedna sieťka stačí. Dobre, a tá sieťka je priložená priamo na pokožku hlavy? Áno, na pokožku hlavy, ona je zo spodu, sú tam také oka ako na sieťke, cez tie oka sa prevlečuje vlastné vlásky a tým, že padnú
všetky vlasy takto, tak je to proste, nie je to viditeľné vôbec. Naozaj to vyzerá veľmi prirodzene. Dobre, a tá sieťka, teda vieme, že základom sieťky je kúsok, ako, že nechcem povedať, že látky, ale teda je tam materiál, ktorý, ako sa potom starám o také vlasy, ako si ich umývam? Umývajú sa úplne štandardne, aj čo sa týka úpravy, je tam štandardná úprava ako pri vlastných vlasoch, môžu sa kulmovať, fenovať, farbiť, čokoľvek. Akurát potrebuje to nejakú údržbu, čiže klientka, ako je zvyknutá si chodiť farbiť vlasy, tak vždy príde a my tú sieťku znova upravíme. Áno, to znamená, že ja musím z času na čas prísť na takú ako reúdržbu, by som povedala, pretože aj tie moje vlastné vlasy rastú, vyrastajú, čiže treba to opäť dostať na to temeno hlavy, alebo teda priamo na tú pokožku a správne posunúť ju dole? Lebo tak, ako rastú vaše vlásky, tak sa proste uvoľňuje ako keby tá sieťka. Čiže treba prísť, my ju dáme dole a zase ju aplikujeme na novo, tú istú samozrejme. Dobre, Mária, a štandardne možno v akých časových intervaloch treba teda venovať sa takéto reúdržbe? Zhruba tých raz za tých 6 týždňov. Je to dosť závislé od toho, ako rýchlo rastú vlasy klientky, ale zhruba raz za tých 6 týždňov, 6-8 týždňov je ideálne. Áno, a my sa rozprávame o dámach, o pacientkách. Je to teda metodika, ktorá je vhodná iba pre ženy? Teoreticky sa to dá aj samozrejme aplikovať pánom, ale viac je tých žien, ktoré to využívajú, samozrejme. Dobre, a najčastejšie teda, najčastejšie sa umiestňuje tá sieťka, ako som správne pochopila, na temeno hlavy. Áno. Čiže tam asi najviac vidno, že v podstate vlasy sú rečie, alebo máme nejaké problémy. Čo sa týka toho temena, vždy sa to dáva na temeno, pretože táto špeciálna metóda rieši vlastne tú riedkosť vlasov na temene. Potom sú rôzne iné nadpájace metódy, ktoré riešia v tých dĺžkach, že sa zahusťuje, ale tieto sa vždycky dávajú na temeno, pretože tam tá štandardná metóda nie je vhodná, pretože tam sú spoje a tie spoje by bolo vidieť. Takže toto je vždycky na temeno. Dobre, a ono v podstate, veď odtiaľ je ten pohľad na tie vlasy a asociuje nám aj dojem objemu alebo hustoty vlasov, práve pohľad na temeno hlavy. Sú aj pacientky, ktorým sa neodporúča takáto metodika? Môžu sa, ja neviem, vyskytnúť možno nejaké alergické reakcie alebo nejaká neznášanlivosť práve na tú sieťku? To určite nie, ale je to nevhodné pre pacientov, ktorí napríklad sú v chemoterapii, lebo tamto vypadávanie počas chemoterapie je naozaj rapidné, takže tamto nie je vhodné. Čiže po ukončenej liečbe. Dobre, s dostatočným predstihom. Dobre, tak fajn, ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie. Ak vás práve takýto problém trápil, tak viete ako na ňo. A v tejto chvíli sa posúvame do našej poradne. Nech sa